Majstrovstvo sveta v Rige sa začínajú dnes rovnako ako ďalší diel našej relácie Na kavičke, pri ktorom vás srdečne vítame. Je síce pravda, že sme sa dlhší čas nevideli, ale o to častejšie sa uvidíme práve teraz počas majstrovstva sveta, počas šampionátu, keď máme pri vás pripravených viacero špecifických dielov. No a jedným z nich začneme už dnes, pretože tu máme vzácneho hostia Miša Čajkovského. Mišo, vítaj. Ďakujem pekne, dobrý deň prajem všetkým. Mišo, úplne základná otázka. Ja predpokladám, že ľudia aj tí, ktorí sa trošku pohybujú v hokeji, to vedia. Prečo nie si v Rige, ale skús nám teda povedať, prečo ťa máme tu a nie si v Rige. Ako tak skrátke, no, mal som také zranenie, ktoré som si tlačil pred sebou skoro pol sezóny. Išlo, prechádzalo to, potom sa mi to vracalo naspäť. A proste mám taký problém, športový prúh sa to volá, proste mám problém s treslami, s oslabinami, s bruchom, ale tak dávam si to dokopy a proste to playoff, tam sa mi to úplne sa mi to, aké by mikrotrhlinky urobili a sme sa dohodli, že proste, že ako na tie majstrovstvá, keby som išiel, tak sa mi tam môže celé otrhnúť a bola by dlhšia pauza okolo asi 5 mesiacov, takže som to nechcel riskovať. No. Teraz si v nejakej akej fáze možno tej rekonvalescencie? Teraz robím veľa s kondičným trénerom, robíme také základné veci, fyzio rehabilitácie, takže také veci, aby som to posilnil a aby sa mi to dalo do poriadku. Uh-huh. Škoda, že nie si v Rige, mali by sme ťa určite radšej tam. Ale sú tam iní chalani podstatne mladší od teba, musíme povedať, pretože tento rok teda vedenie reprezentácie sa trošku rozhodlo obmeniť ten národný tým. Prišlo k akejsi takej generačnej obmene, dá sa povedať, veľa mladých chlapcov, vekový priemer týmu len 24,75 roka, čo historicky najmladší vekový priemer, aký kedy išiel v elitnej kategórii na majstrovstvá sveta. Čo ty na to hovoríš? Tak sledoval som to a ja si myslím, že teraz je tá príležitosť dať tým chlapcom to priestor a šancu a tento rok sa vlastne vypadáva, takže kvôli tej korone. A na to, aký je tam mladý tým, tak si myslím, že sú šikovní chalani, registrujeme ich, takže záleží to na nich, akú party urobia a jak sa s tým vysporiadajú. Stihol si možno, že sledovať nejaké učinkovanie v príprave, ako sme si zhruba počínali, neviem, ako kedy si sa vrátil zhruba z Moskvy, takže čo si všetko stihol vidieť? To je jasné, ja som tie zápasy niektoré som videl a hovorím, že chalani mladí, šikovní, majú dobre natrénované, nakorčulované, takže uvidíme, ale zase majstra sveta je to niečo iné, ako tie prípravné zápasy, ale ukazovali sa dobre všetci, takže záležalo to na trénerov, na tom realizačnom týmu, ako to poskladali. A teraz je to vyrcholenie. Skupina nemáme jednoduchú, musíme povedať, začíname Bielorusmi, Briti, potom príde to ťažšie, Rusi, Švajčiari, Dáni, Švedi a Česi. No. Čo hovoríš na to zloženie? Vyzerá to na štvrťfinále? Mohlo by sa to podariť? Môže však, ja, zase tá skupina vyzerá možno ťažká, ale si myslím, že dá sa spraviť ten postup tej skupiny a je dobré, že hráme na začiatok s tým Bielorusmi a hlavne ich netreba podceniť a zvládnuť ten prvý zápas. Chlapci, väčšina z nich si dneska odbije takúto šampionátovú premiéru. Ty si ju odbil 4 roky dozadu, 2017 a v Nemecku, keď sme boli, to je fotka teda zrovna z Kolína. Tak ako si pamätáš na ten prvý šampionát, na ten prvý štart možno v národnom drese na fóre majstrovstva sveta? Tak bolo to 4 roky dozadu, no a tie spomienky sú, nedopadli sme tam asi nejako moc dobré, ale každý ten reprezentačný zápas a tie majstrovstvá sveta, každý z tých tam reprezentovať tú krajinu a proste tie zážitky boli super a len škoda, že sme dopadli tak, sme dopadli. No. Je to niečo špeciálne, keď to tak poviem, zahrať si na majstrovstvá sveta pre hokejistu? Každý športovec sníva o tom, aby hral za tú svoju vlast, áno, a proste Je to čest pre každého športovca. Jasné. Poďme k tvojej klubovej sezóne. Že to je taká druhá fáza toho nášho dnešného rozhovoru. Dynamo, pojmeme to najprv z toho celotímového hľadiska. Vypadlo teda v druhom kole play-off. V prvom ste zdolali Čerepovec s Adamom Liškom a v druhom ste vypadli s každoročným favoritom na Gagarina, SK Petrohrad. Ako hodnotíš tú sezónu z klubového hľadiska? Boli tie ambície možno, že trošku vyššie? Tak určite áno, my sme mali dobrú tú základnú časť sezóny a ten Petrohrad sme porazili v každom zápase v podstate a potom došlo play-off a sme to trošku prepískli, no a tak si myslím, že to nebolo len, ako neviem, nejdeme sa vyhovárať, áno, ale proste strašne veľa sme v tom trénovali v tom play-off a medzi tým Čerepovcom, ak vyhrali tú prvú sériu, tak tam bolo nejakých 10 dní do druhej série a tam sme mali 3 tréningy za deň, proste boli zavarení a ten Petrohrad bol ľahší, no. Mali ľahšie nohy, lepšie myšli a my sme boli proste unavení, zavarení, sme
proste ja si myslím, že na tomto bolo akurát. No a čo bolo mimoriadne pozitívne, vidíme to aj na tých videách, diváci na tribúnach prakticky počas celej sezóny v KHL-ke a v play-off to dokonca ešte navýšili, myslím, že tam bolo 75% kapacity, bolo to cítiť? Určite áno, hrali sme na nejaký štadión, ktorý bola nula kapacita, ale potom začalo 25% a potom povedali, že to pustia, ale určite to je lepšie pre ten hokej a pre ten šport celkovo, lebo jak každý šport asi vie, že pred prázdnymi tribúnami sa ťažko hraje, to je, ani sa nemôže namotivovať, ani ťa nemôže ten dál posunúť nejako a proste tí diváci robia strašne, strašne veľa a ten zápas aj koľkokrát tí diváci môžu otočiť, áno, keď na tej domácej pôde, takže je to určite nezrovnateľný pocit, ako vezme. No. V tomto sme vám my Slováci, ktorí teda hrali tú doma ligu, trošku závideli, pretože tu diváci boli povolení až na finále. Na záver je to teda v rámci experimentu, ktorý sa postaral Slovenský zväz ľadového hokeja, ale to je samozrejme iná téma. Poďme k tebe, individuálne, čo sa týka teda tej individuálnej stránky v sezóne, spolu dohromady v play-off a základnej časti 68 zápasov, 13 gólov, 19 asistencií, 13 plusiek, čo je tiež veľmi solidné na obrancu, trestné minúty 46, strely na branku 177, to znamená, že v každom zápase takmer 3 strely v priemere, čo je tiež super vizitka, 30 hitov, 65 blokov dohromady a priemerný čas strávený na ľade 18 minút 13 sekúnd. Keď sa pozrieš na tie čísla, si s nimi takto s odstupom času po sezóne spokojný? A tak vždy sa dá niečo vylepšiť, áno. A v podstate jasné, že tá sezóna bola dobrá, čo sa týka z mojej strany a určite dá sa tam niečo zlepšiť, to je bez debaty, vždy môžeš lepšie hrať, môžeš, aj tie čísla môžu byť vždy lepšie, ale proste tak to vyšlo, ale ja som tou sezónou ako bola spokojná, len škoda, že sme to neotiahli do konca, no to bol ten náš vrchol sezóny, sme chceli ísť na ten Gagarín a proste tak to dopadlo. No. Ale minimálne jeden z highlightov alebo vrcholov sezóny pre teba bol 30. január 2021, no. Je to tak dávno. Ty si strelil hat-trick teda v zápase KHL, čo je na obrancu pomerne netypické a nie je to ešte za 10 minút a 26 sekúnd čistého času v rámci druhej tretiny. Tak čo k tomu teraz môžeš možno že povedať s odstupom času? Ako tie góly padali? A tak tie góly padali, dostal som pekné nahrávky od chalaňov a som si zbehol párka do tých priestorov a proste chlaj ma našli a ja som to len musel trafiť, no ten druhý gól bol trošku so šťastím, som videl tam kryje spoluhráč pred bránou, skúsim to nahodiť a padlo mi to, ale ten prvý gól, čo mi nahral Šípačov, tak to som bol medzi kruhami sám, som to musel len trafiť a potom ten tretí gól som sa zapojil do útoku, som mal predtým, som trafil tyčku, sa mi zdá, keď som dostal medzi kruhy a sa to odrazilo spoluhráčovi na ľavý kruh dole a mi to načapoval naspäť a Už som vedel, že to je gól, ale najprv si mysleli, že to není gól, ale ja som hej vedel, ak som to strieľal, že... To posudzoval, áno. Jasné, ja som hej vedel, že to je gól. No a teraz, to je tá situácia tá, že už bola tyčka, mi to odrazilo a potom už som vedel, že to je gól, lebo... To bolo vidno. To bolo vidno, už jasné. Už z toho prvého záberu, keď sa to tam teda chvíľku posudzovalo s videorozhodcom, najlepší zápas pre teba v KHL? Tak čo ja neviem, či najlepší zápasy sú lepšie a horšie, áno, tak v tomto zápase mi to proste napadalo a som bol to šťačný, že obranca strelí hat-trick, to je asi, nie je to až tak moc vítateľné, ale som bol to určite šťačný. Ťažká otázka, ale čo stojí taký hat-trick v tak, kabine Dynama? No, nemusíš hovoriť presne, ako, ale aspoň naznačiť. Ako absolútne nič, nič ma nestalo, nič, ale tak pozval som chalaňov, keď tam bola nejaká skupina, pozval som ich na večeru a takže tak, nemáme to nejako ofinancované. Puk je čestne uložený niekde? Jasné, doma je jasné. Na vitrínke. No a videli sme, že teda po zápase si mal aj taký víťazný taneček, alebo taký hat-trickový taneček, lebo tak vy ste vyhrali 4-0 na hat-trick s Jaškinom. A môžeme povedať, že práve on, síce je to rodený Rusák, ale teda má český pas, je možno, že takým tvojim najbližším partiakom v tej kabine Dynama? A tak ja si myslím, že tá partia sme boli fakt dobrá, či ostatní tí Rusi chalani, či cudzinci, takže ale ja som mal asi najbližšie Dymovi, lebo furt sme boli stále spolu. Sedli sme šatne vedľa seba a rozprávame skoro rovnakým jazykom, áno, takže ale od prvého dňa, jak sme sa videli na tých predsezónnych testoch, tak sme si sadli a bolo to super. Ale tak my sme ako celé mužstvo, bola dobrá partia, tí starší chalani hlavne a tí mladí sa pridávali, takže to bolo to super. Ja mám z teba pocit aj z takých tých rozhovorov, vyjadrení, ktoré čítam, že nielen tá KHL, ale aj to Dynamo Moskva ti jednoducho sedí, si tam maximálne spokojný, šťastný. Tak je to tak? Sú to také oprávnené pocity? Určite áno, ja som tam dostal a jak hovorím, v tom Dyname som šťastný, ja som rád a dúfam, že tam ešte dlhé roky pobudnem a
hovorím, tá partia bola veľmi dobrá, či to boli cudzinci, či to boli Rusi, či to bol Dimaškin a či Šipačov, či Mironov, či Juso bol môj spoluhráč, ako môj partner v obrane, Hetanen, boli tam došli dva Švédi. Takže my sme boli dobrá partia a asi myslím, že sme ťahali za jeden koniec, len škoda, že sa nám to nepodarilo toho víťazného konca. No. Ďalšia šanca bude teda v nasledujúcej sezóne, na ktorú máš podpísanú zmluvu s Dynamom, takže zostávaš tam, ale skúsme sa ešte možno trošku porozprávať o tom živote v Rusku, živote v Moskve. A Moskva je predsa len také multikultúrne centrum Ruska, nie je to takéto typické Rusko, ako sa tebe pozdáva život v Moskve, kde tam možno, že bývaš, skús nám to trošku bližšie približiť. Ja tam bývam na slovenskom dome v podstate a ja tu mám fakt akože 5 minút na Dynamo, dve zastávky metrom, ale čo aj tu mám kúsok, na Červené námestie mám 2,5 km peši, takže ja som v tom centre. A v Rusku život, tak ja som tam ako fakt spokojný, ľúbi sa mi tam. A treba si to ísť pozrieť niekedy, no, keď majú ľudia čas alebo niečo, tu Moskvu, je to historické mesto a je tam veľa čoho vidieť a tam my sme tomu času nemali chodiť po nejakých pamiatkách, lebo ešte tam fungujú tie bázy, tam my sme na bázach boli zavretí a keď máš ten čas, tak hlavne tráviš ten čas s rodinou a akurát tento rok tam som nebola rodina, manželka, takže to bolo také ťažšie obdobie, hlavne pre všetkých tých, aj cudzinci na chale nemali nikto. Do rodiny, lebo nedostali víza na začiatku sezóny a potom, keď už mohla dostať víza, tak už sme boli 8 mesiací, už sa letieť nemohlo a proste tak komplikované a tak sme boli celú sezónu sami a bola to ťažká sezóna pre každého, ale jak hovorím, to Rusko je, mne sa tam páči proste a ja som tam veľmi spokojný. Bolo by som to nemenil akože za nič. Bolo to možno o to ťažšie, že sa ti narodil syn, teda pred niekoľkými mesiacmi a nemohol si byť možno, že úplne s ním v takých tých začiatkoch toho jeho rastu? Tak určite to bolo ťažké, áno. A proste chcel som ho vidieť, jak sa narodil a vtedy som nemohol v podstate, lebo sme hrali zápasy, ma nepustili domov. Tam bola tá potom reprezentačná pauza, keď mal asi mesiac a pol v tom... Kedy bola tá pauza? Február? Február. Tak na tú pauzu ma pustili domov na 2 dni, akože, aby som videl malého iba a vrátil sa naspäť, takže to som aspoň bol vďačný za to, že som mohol ísť a videl som rodinku. Takže a potom som sa vrátil naspäť do povinnosti plniť. Áno, teraz teda máš rodinku pri sebe, ste tu v Bratislave. A ako zvládaš takú tú novú pozíciu, otcovskú rolu? Ako si to užívaš? Tak užívam si to, ako je to niečo nové, jasné, že dojdeš domov a čaká tam malý človek a proste, ale musím dať hlavne veľkú vďaku mojej, že niektorá sa fakt ako stará a ako klobúk dole, čo nespí celé noci, ako to asi každé ženy prežívali, ale hovorím, že manželka sa fakt ako stará a aj s rodičmi jej, takže pomáhajú nám veľa, ale veľká vďaka je hlavne manželke. No. Jasné, no a keď zostaneme pri tých rodinných vzťahoch, tak už ste teda rodine pripojení aj za tým rúžičkom, keďže si zobral jeho sestru na manželku, to už teda vieme minulý rok, tuším, bola svadba trošku asi menšia, keďže si asi to plánoval vo väčšom, vravel si mi, že aj teda nejakí chalani z klubu mali prísť a nemohol sa to nejakým spôsobom podariť, tak plánujete možno, že ešte nejak tú oslavu, keď to opatrenia povolia, trošku zväčšiť, alebo už ste na to aj zabudli? Tak rozprávame sa o tom, ale však hovorím, že minulého mali takto narýchlo svadbu, aspoň ak sa dala, a keď sa bude dať cestovať, možno niekedy to spravíme, pozrieme aj chalajom, jak mali dojsť a určite nejakú možno tú oslavu spravíme. V lete sme sa s tebou rozprávali spoločne s Adamom, tak si môžeme pozrieť trošku taký krátky úryvok o tom, ako vyzerá váš švagrovský vzťah. Za švagra si dostal Adama ružičku, takže dobrý švagor. Určite, my sa za ňom poznáme ešte dlhšie, ak s Miškou som to poznal. My spolu trénovali, takže a si myslím, že my sme jak bratia, že maximálne rozumieme teraz ten celý voľný čas, trávime väčšinou spolu. Adam, a pre teba je aký švagor čajo? Výborný, lepšieho si nemohol prijať a hlavne, že je segra šťastná. To je celé, čo chcem od neho. Tak ako napreduje ten váš švagrovský vzťah? Ale super, my sme, aj keď on je v Amerike za to veľkom lákom, jak sa hovorí, áno, takže sme v kontakte skoro stále, skoro každý deň. Takže sledujeme ho, jak mu to ide a sme na ňo hrdí. No. A ide mu to teda parádne, pretože musíme povedať, že debutoval NHL, pred niekoľkými dňami odohral
tri zápasy za Calgary na konci základnej časti, dokonca už aj prvý bod v NHL má, tak čo ty hovoríš na tie jeho prvé tri štarty a keď ste boli v kontakte, aké boli jeho dojmy, pocity z toho? Tak on si ten kolab, jak sa hovorí, už si to pýtal, asi myslím, že skôr mal výbornú sezónu, mal aj na farme a som za neho šťastný, že to došlo a na konci sezóny a tie zápasy hral veľmi dobre, sledovali sme každý deň zápas a si myslím, že veľmi veľa napredoval a ukázal, že tu NHL môže hrať stabilne a že má na to chaláň a proste s tými výkonmi len to potvrdil. Áno, ty už v lete si ho vyprávazal pri tom našom rozhovore, čo už teda nebolo, čo sme nemohli vidieť, že ide hrať NHL, takže aj v tých súbojoch, ktoré ste mali v lete na tom tréningu, že mu nič nedaruješ, tak aby si na to zvykol, tak máš teda pocit, že do budúcej sezóny by sa z neho mohol stať stabilný hráč NHL? Tak dúfam, lebo jak hovorím, že v týchto troch zápasoch to potvrdil, hral veľmi dobre a dúfam, že už na tú ďalšiu sezónu už tam ostane hore a že mu dajú tú šancu na celý rok. Ty si to sám zažil v zámorí, musíme povedať, a nie je to tak dávno. Sú to, myslím, že 3 roky mal si podpísanú zmluvu s Carolinou a si odohral niečo na farme. Aké je to pre nováčika, keď príde do toho zámoria a snaží sa dostať do NHL-ky, pretože vieme, že je tam veľmi ťažké sa dostať, je to veľmi veľké sito, cez ktoré teda pretečie len zo pár hráčov, takých tých vyvolených, ktorí si môžu zahrať tú NHL. Tak aká to bola pre teba skúsenosť pred tými tromi rokmi? A tak každá skúsenosť je takáto dobrá. Tak hovorím, ja som tam podpísal ten kontrakt s Carolinou a mal som aj dobrý kemp, nejaké tie prípravné zápasy som hral, dal som aj gól a potom mi povedali, že majú veľa bekov podpísaných na jednocestnej zmluve, povedali, že ješ na farmu a potom, jak som šiel na farmu, ja som tam proste tam nechcel byť na farmu, som mal nejaký rok a nejaký vek a viem, že som hral predtým v Rusku a ja som chcel zabojať o ten NHL a proste nepodarilo sa mi to, tak hovorím, že dobre, tá som zase vrátiť do Ruska proste na tej farme. To asi myslím, že to je skôr pre tých mladých hráčov, pre ten vývoj, pre tých draftovaných hráčov, a niekde je niekto napríklad z Európy alebo z Ruska. Takže, lebo tam majú svoje prospekty a to je úplne logické, že treba tých mladých chlapcov tam vyhrať a dostať, počkať si na tú šantu do NHL. No. Keď sa Adam vráti zo zamoria, bude nejaká taká mini žúrka, mini oslava toho, že sa mu to podarilo, že už má aj puk s prvým bodom? Jasné, určite áno, určite už čakáme, takže keď dojde domov, tak to musíme poradne oslaviť, ak sa hovorí. Čau, ďakujem ti veľmi pekne. A týmto sme tak trošku vyčerpali tie naše témy, ktoré sme mali v rámci dnešnej relácie, ale ešte som si pre teba nechal jednu otázku, keďže dnes sa teda začínajú tie majstrovstvá sveta 19-15, začíname s Bielorusmi, tak tvoj tip, podarí sa nám to dnes? Tak dúfam, že chalani vyhrajú a hlavne ich netreba podceniť, ale to šťastným koncom hlavne. Ďakujem veľmi pekne teda ešte raz, že si tu bol, že si k nám zavítal do relácie, že si nám niečo povedal o sezóne aj o tvojich cieľok do budúcna. A ďakujeme vám, že ste dopozerali reláciu teda s nami do konca. Pripomíname vám veľkú fanúšikovskú súťaž, ktorý Slovenský zväz ľadového hokeja teda spustil pri príležitosti majstrovstiev sveta. Všetky podstatné informácie sa dozviete na našich sociálnych sieťach a na našom webe. A nezabudnite dnes od 19:15 na jednotke zápas Slovensko-Bielorusko. Držte palce. Ďakujeme, majte sa. Majte sa, držíme palce.